Takže máme za sebou zápas. Remizovali ste s Rajcom doma 2-2, takže ako by si ho zhodnotil? No, tak bol to kvalitný super Rajec. Keďže odtiaľ pochádzam, tak viem, čo hrajú približne, ale boli dobrí dneska, zaslúžili si bod. Boli trošku nervózni chalani, ale to patrí k športu. Jesenú časť si strávil v Rajci, takže asi si bol extra motivovaný na tento zápas. Bol som to musel aj vidieť a preto sa mi asi ani moc nedarilo. Tak aj také sú zápasy. Dal si v tejto časti súťaže už 12 gólov, v Rajci 1, ak sa nemýlim. Takže spravili tu z teba strelca? Neviem, či strelca, ale s chalanmi si rozumiem a sype mi to zatiaľ. Uvidíme, čo bude od novej sezóny. Možno pôjde do Rajca, možno ostane tu. Uvidíme. Dnes si určite chcel prekonať hostujúceho brankára, ti to nevyšlo. V čom by si to možno videl? V tej premotivovanosti, určite. S tým jedným bodom, ale asi nebudete spokojní vzhľadom na to, že asi ste chceli ešte zabojovať o 3. miesto. Chceli sme zabojovať o 3. miesto a mysleli sme, že aj predbehneme ešte Rajec. Ale tak, taký je futbal. A čo sa týka budúcej sezóny, tak ešte nevieš, či tu ostaneš, alebo... Ešte neviem. Volajú ma chalani, aby som tu ostal. Volajú ma aj do Rajca, uvidí sa. Čo? Dobre, vďaka. Díky.